ideme získať daily winy a... Lucky Day, kámo! To čo je za šťastie? 2, 4, 6, 80. Dokopy všetky staroby, ktoré dneska získam, budem ich mať 12. Ešte toto mám, kámo. To čo je, to si robíš srandu. No tak to ideme nejakého dobrého bravlera. Takže ideme. Ja neviem, či pôjdem Mandy alebo Nitu, ale idem Nitu. Poď. Nie, počkaj. Trofíraš. Yes, ideme. Kámo, to jaké šťastie. Kámo. Ale to musí mať šťastie, jak svinia proste. Tento pin, keby chceli by ste získať, tak dám ho na jednom mojom shortu, takže dívajte moje videa a možno tam mám. Takže... Takže je veľká šanca, že by som ho tam dal. Nita a Lily, poďte. Poď. Nita prvé miesto. Ideme. Nita. Podľa mňa Nita... Kamo, on je mŕtvý. Typek dostal proste. Tá starnová OP úplne plus 26 poháríkov, možno dáme prečí dvojku dneska. A ideme. Tam musí padnúť Grey, prosím. Grey. Stredné, Spike. Dobre, to je nič. Powerpointy tam. To získam. To je jedno, ideme ďalej. Poď. Multi crank. Bum. Ideme. Poď. Proste najlepší brawler. Nita. Čo mám povedať? Ideme Nita OP. Seriózne, strašne ľudské podľa mňa. Nejchod preč. Tam. To prečo, ale -2 nevadí. Ideme. Trofíráž ešte mám, takže to môžem získať veľa pohárikov. Ak to nepokašľam. Poďte. Kamo, ten pies pôjde bomby podľa mňa. Primo! Bude nás močes. Bum. Bude nás močes. Táto gadžeta na Nitu je OP, ale totálne. Poď, Nita. Poď. Skap. Yes. Lily mŕtva. Yes. Tak mi nevadí. Pierce.
Nitinka. Akože najlepšia Nita proste. Čo na to povedať? Lebo ja som Nita. Napíšte mi, ktorý je vás najobľúbenejší brawler. Podľa mňa je môj Nita. Yes. Dali sme to. Dobré vylepšenie na Spike'a, prosím. Neviem. Ember. Vylepšenie na niekoho. Spikies. Toto. Otváram 1000 coinov. Legendary Startup za chvíľu. Ideme. Ešte 3 výhry a kamu, ale jaká je šanca môjmu kamarátovi padol z týchto nových Star Nova dropov. Padol mu, jak sa volá? Meg. Ten obrovský robot. Takže keby mi je šanca, že by mi padol Grey. A poď. Kamu Bass. Nie! Neznačujem. Poď preč. Kačuj tam rýchlo. Kamu, nie. Kam? 9. miesto. -5, nevadí. Rýchlo. Ready. Ajajaj. Koľko trvá ten trophy rush? Pol hodinu? 20 minút? Neviem vôbec. Kamo, to je Otis, čo ne? Poď, umri. Yes. Dead. Boom. Kamo, tento pín je dobrý. Mne sa strašne páči. Je krajší než ten, čo som mal naposledy. Podľa mňa. To je asi môj najkrajší pín, čo mám. Umri. Umri, vyhrali sme. Yes, prvé miesto. Yes. 26 pohárikov. Poď. Dobre, nevadí. Yes. Ideme. Nita. Kamu, Nita. Poď. Kamu, tam môj medveď ma to healoval úplne na plné hapka. A je tu Star Nova. To sme kúkli. Prečo je každý kolet? Ja to nechápem. Desať gemov. Damage. Kámo, to musíme prerašovať úplne. Kámo, ale Lucky's Day to je najlepšie, kámo. Ale škoda, že ja na to mi skoro nezapadlo. Ale konie a power pointy, to je úplne dobré. Tu by sa sťažoval. No, nejaký mám tak. A zabil ma púl zas. Kokos, ale prečo hráte púla takých no-skill brawlerov? Ja to nechápem.
Prečo kurník? Šopa. Ešte mám 10 minút, takže to je ešte v pohodičke. To stihnem úplne presne. Ideme. Kam ale odísť, choď preč. Keby sa tu objavil bull, tak neviem, čo by som robil. Napíšte mi dole do komentárov, či sa vám tento pin páči alebo nie. A či by som mal urobiť nejaký short, že kde ho budem dávať zadarmo. Ak dosiahnem... Počkaj. Poď preč. Nie, choď preč. Nechcem ťa. Nikdy na auta. Najlepšie. Ne, choď preč, to radšej si zoberiem ja. Vieš, kámo, vyhral som. Nemá šancu. Nie. Druhé miesto, dobre. Kámo, Otis najhorší. Nevadí. Úplne v čile. Kámo, načítaj plus. Kámo, prosím. Zdržuje mi tu čas. Dobre, ideme. 300 blingov. Powerpointy. Teraz som mal vylepším Otisa na max. Yes, ďalší brawler na maxe. Lucky's Day, napíšte mi do komentárov, či ste ho niekedy mali alebo nie. Lebo strašne dobre. No strašne rýchlo som si vrútil do toho bossa. Tam proste. Je tu niekde v tejto hre bol? Je. A rovno otváram. Poď, bol. Nebol. Nita, bol. Poď. Vegeta. Oh. To je môj. Chod preč, by. Dobre, to asi nie. No poď bol. Ja sa nebojím, ale slabý ten bol. Ježiš, toho som vypol jak nič. Prečo mi neukazuje, že mám ten ráž, ale zostáva 27 pohárikov? To je nejaké divné. Dobre, to je jedno. Som šťastný, že stále ho mám, lebo 10 minút neprešlo, ale asi sa mi to nejak seklo zase. Lumi. 25 prestíží. A zdravím pračku. To ma videl. Chod preč, Lumi. Nie. 9. miesto. Ježíš, ale to je strašne... Kamo, ja to neznášam. Kamo, načítaj sa. Dobre. Poďme rýchlo posledný.
to vyhrám. To cítim. To cítim normálne v mojich kostiach. Že to bude prvé, druhé, tretie alebo štvrté miesto. Na 99%. Na 100%. Teda. 100%. Dobre, máme tu Ika. Dobre, tak mi toto nehodí. Krov. Bamboklát. Kufoko. Nita. Bum. Prvé miesto. No, Chester mi to vyhral. A hráš? No, tak nebolo. Yes. Playkonka, prosím. No nič. Playkonka ďalšie. Dobre. Kam mne chýba trošku ku tomu stádropu. Že trošku. Dobre, takto ukončím toto video. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Áno, dajte mi like a odber na tento kanál. Ďakujem, že ste to dopozerali až sem a uvidíme sa na budúce. Čaute.